Nová sezóna svetového pohára v zjazdovom lyžovaní sa dnes začala už aj pre mužov. Dobrý večer. Na programe bol obrovský slalom a nechýbali v ňom ani bratia Žampovci. Po prehre s Wolverhamptonom cestoval Slovan na ďaleký východ. S Michalovcami Belasi ešte nikdy neprehrali, no a tento fakt ani meniť nechceli. Premiéra nového trénera Trenčína Norberta Hrnčára bola v Ružomberku, no a z mesta, kde predtým pôsobil, si odniesol bod za remízu 2-2. Vo štvrtok čelil futbalistom Wolverhamptonu Dominic Greif, ale dnes sa proti ním postavil Martin Dúbravka. No a brankár Newcastle chcel byť úspešnejší ako jeho kolega zo Slovana. Čo nedeľa, to šláger v Bratislave. Po Košičanoch privítali hokejisti Slovana v 17. kole Tipsport ligy ďalšieho rivala, tentokrát z Trenčína. No a na záver športu vás pozývame na exibičný hokejový duel Slovenska so Švédskom. Ten spojil hráčov, ktorí proti sebe nastúpili v pamätnom Göteborgskom semifinále.